Dalo by sa povedať, že internetové podnikanie alebo podnikanie na internete sa vezie na vlne trendov. Raz je týmto trendom affiliate marketing, potom týmto trendom môže byť podnikanie s informačnými produktami. Alebo týmto trendom môže byť podnikanie v oblasti e-commerce, alebo teda spôsob, že si človek založí vlastný e-shop a niečo predáva, obchoduje. No a v poslednej dobe sa hodne hovorí tiež o takomto trende, ktorým je predávanie fyzických produktov na Amazone. No a o tom, čo sa vlastne za tým skrýva, či sa nám do toho oplatí ísť, či nie, a čím je vlastne tento spôsob podnikania, alebo tento biznis model taký zaujímavý, tak aj o tom bude tento video Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach a viac ako 20 rokov pomáham jednotlivcom, ale aj firmám pri dosahovaní ich cieľov. Takže máme tu toto podnikanie na Amazone. Čím je vlastne také zaujímavé alebo atraktívne, že toľko ľudí o ňom rozpráva a zrazu sa zdá, ako by sa všetci chceli stať podnikateľmi alebo obchodníkmi na Amazone. Čo je vlastne na tom také, také príťažlivé? Predovšetkým si je potrebné uvedomiť, že Amazon je obrovská obchodná platforma, kde v podstate prichádzajú ľudia s jediným cieľom, a totiž nakúpiť. Na rozdiel od Google, kde napríklad ľudia vyhľadávajú informácie len preto, že chcú niečo vedieť, ale nie nevyhnutne chcú nakúpiť. to, keď napríklad idete do Billy alebo Teska, tak s najväčšou pravdepodobnosťou tam idete niečo kúpiť. To znamená, že máte ten zámer Nakupovať. A tým je vlastne Amazon vynimočný, pretože vo svojej podstate na začiatku odfiltruje všetkých tých potenciálnych záujemcov, alebo teda tých ľudí, ktorí nemajú záujem o nakupovanie, alebo hľadajú, hľadajú len nejaké informácie. A teda je možné povedať, že Amazon je skutočne trhovisko, kde svoj produkt môžete ponúkať obrovskému množstvu zákazníkov. A to je práve na tomto zaujímavé a to atraktívne, alebo jedna z tých atraktívnych vecí, ktoré sú na podnikaní na Amazone také príťažlivé, že Amazon umožňuje vám, ako jednotlivcovi, ako tretej strane, ako obchodníkovi, vstúpiť na toto trhovisko a ponúkať svoj produkt. A týmto produktom v podstate môže byť v princípe čokoľvek. Keď sa teraz pozriete na Amazon, tak tam nájdete skutočne takmer všetko, počínajúc nejakými plastovými lyžičkami cez výživové doplnky, elektroniku, nehovoriať samozrejme o knihách, fitness, tréning a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj tam nájdete všetko. Takže prvá tá obrovská výhoda je, že Amazon má vlastne vytvorený celý algoritmus a celý ten amazonský ekosystém vlastne slúži k jedinému účelu a totiž predať. Lebo Amazon vlastne na tom produkte, ktorý vy ako obchodník tam ponúkate, prirodzene niečo zarába vy na to, aby ste mohli svoje produkty na Amazone predávať, tak logicky a prirodzene Amazonu platíte nejaké poplatky. Prvý poplatok je jednak v tom, že teda vediete svoj obchodnícky účet, ktorý môže byť buď individuálny alebo profesionálny. No a Amazon si takisto strháva nejaké tie peniažky za každý predaný produkt. Teda čo je naozaj na tom zaujímavé je, že predstavte si, že máte nejaký produkt a máte trhovisko, kde denne prichádza obrovské množstvo, milióny a milióny zákazníkov. Tá šanca, že niekto od vás niečo kúpi, je skutočne veľmi, veľmi vysoká a to je na tomto, to je na tom vlastne, ako by to pritežilo, že v princípe keď to teraz preženiem, nebude to úplne presné, ale nemusíte vlastne robiť de facto nič, len dostať svoj produkt na Amazon, vytvoriť nejaký listing a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem teraz veľmi zachádzať do podrobností, ale skladka dobre, ten Amazon vám umožní ten produkt predávať. To čaro, to skutočné čaro sa ale skrýva ešte trošku niekde inde. Tá prvá fáza, že dokážete ponúknuť svoj produkt miliónom a miliónom zákazníkov, už tá je sama o sebe dobrá, ale tá skutočná mágia sa skrýva za troma písmenkami. A tie tri písmenká sú FBA, Fulfilled by Amazon. Čo to znamená? Znamená to to, že vám ako podnikateľovi, ako obchodníkovi stačí, napríklad, budem zjednodušovať, stačí, aby ste daný produkt, ktorý sa rozhodnete na Amazone predávať, poslali, povedzme zo Slovenska, do Amazonu len raz. Povedzme, že chcete predávať nejaké plastové lyžičky. Máte 100 kusov, tie zabalíte, pošlete do Amazonu a v tom okamžiku, zase jednoducho, to pre vás končí. Pretože Amazon zabezpečí všetko ostatné za vás. Sprocesuje objednávku, zinkasuje peniaze, zabalí balíček, pošle balíček zákazníkovi, prípadne vybaví reklamáciu alebo refundáciu, pokiaľ sa zákazník rozhodne tovar vrátiť. A to je práve to, čo, o čom vlastne snívajú všetci tí prívrženci pasívneho príjmu, alebo takmer pasívneho príjmu, pretože naozaj ten jeden balík musíte poslať na tú, na tú alebo ísť s tým balíkom na tú poštu a oteľ ho poslať do tej Ameriky. Dokonca aj toto sa dá odísť. Ale to je práve to čaro, alebo tá magia v tom, že ono to na prvý pohľad skutočne vyzerá veľmi atraktívne. Máte produkt, zoberiete, zabalíte, pošlete do Amazonu a umývate si ruky a sedíte niekde na pláži a srkáte si margeritu. Áno, dalo by sa to povedať, že aj takto by to mohlo fungovať, ale je jasné, to je potrebné uvedomiť si, že podnikanie na Amazone je podnikanie ako každé iné. Potrebujete mať na to nejaké poznatky, potrebujete mať na to nejaký cashflow, potrebujete poznať tie procesy a tak ďalej. Takže není to až zas tak úplne jednoduché, ale pravdou je, že pokiaľ naozaj máte dobrý produkt, podarí sa vám vytvoriť dobrý, kvalitný listing, tak skutočne to môže fungovať tak, a naozaj na to môžete zarobiť, že teda tých 100 plastových lyžičiek zabalíte, pošlete do Amazonu a vybavené. Amazon sprocesuje všetky tie platby a vás vypláca v dvojtyžňových intervaloch, takže vlastne z toho predaja tých lyžičiek každé dva týždne príde na váš účet tá suma, za ktorú ste teda ten produkt predali, mínus tie poplatky, ktoré teda dlžíte Amazonu za sprocesovanie všetkých tých platieb a tak ďalej. Takže naozaj tá, to, to čaro, a viem si predstaviť aj pre mňa osobne to práve zaujímavé tým, že, že do, a dokonca, to je to, čím je to ešte zaujímavejšie, že keď to dokážete logisticky urobiť tak, aby váš dodávateľ toho produktu poslal tie lyžičky nie vám, ale priamo do toho Amazonu, tak reálne vy v podstate s tým fyzickým produktom vôbec nemusíte prísť do styku a o tomto sa naozaj dá povedať, že to je internetové podnikanie par excellence, pretože skutočne reálne, pokiaľ to máte všetko dobre ošetrené, tak ako to napríklad ja mám s jedným svojim dodávateľom, ktorému poviem, aj pošli 20 týchto produktov, 20 týchto kusov priamo do Amazonu, ja mu pošlem nejaké shipping labels, documents a on to vybaví. Ja reálne môžem v tom okamžiku byť hoci kde na svete a celá tá vec sa sprocesuje len vďaka teda počítaču s pripojením na internet. No a to je práve ten sen toho internetového podnikania. Hej? Mať len počítač, mať pripojenie na internet, neprichádzať. Hej? Tá, tá, pôvodná ideá toho internetového podnikania v tej čistej podobe je, alebo objavuje sa pri predávaní digitálnych produktov, e-booky, audiobooky, multimediálne produkty, videokurzy a tak ďalej, kde vlastne fyzicky nemusíte niekam ísť. No a toto je práve také prelínanie, že uh, akoby handlujeme s fyzickými produktami a to je práve to, že ľudia stále budú potrebovať kupovať, ja neviem, varešky a hrnce a obvezový materiál a ja neviem čo všetko a sviečky, ale tomu internetovému podnikaniu alebo tomu internetovému podnikateľovi to bolo také ako, že no to není digitálne, to není virtuálne, musím to ako zobrať a chytiť to do ruky a odniesť to na poštu a to už to sa mi moc nepáči. No, no, a práve tá idea toho podnikania na Amazone s tými fyzickými produktami je o tom, že akoby využívate ten mechanizmus FBA plus teda s tým obrovským trhoviskom na to, aby ste naozaj mohli reálne mať svoje internetové alebo teda podnikanie na Amazone. Takže toto je vlastne to, prečo je ten model, je to biznis model taký zaujímavý alebo taký príťažlivý a to je to, čím sa nám to javí ako veľmi, veľmi jednoduché. A na prvý pohľad to skutočne naozaj, naozaj je, pretože keď sa naučíte, boja ja neviem, hľadať produkt, vytvárať listing, máte nastavenú komunikáciu s dodávateľom, tak skutočne naozaj tomu môžete venovať 20-30 minút hodinu denne a tie peniaze sa tam nejakým spôsobom točia. To je, povedzme, poviem osobne za seba moja aktuálna situácia, kde mám full time job a popri tom, keď prídem domov alebo ráno, si otvorím som účet, pozriem sa, čo sa stalo, vybavím nejaké záležitosti, ktoré Amazon po mne chce a je to vybavené. Ďalšia časť, alebo ďalší akoby taký ten dôležitý aspekt toho podnikania, je to taký ten niekoľko krokový, krokový proces, že dobre, tak model je vám jasný, o tom sme si povedali, že v čom sa skrýva tá mágia, alebo to, alebo to čaro. A ako vlastne postupovať akoby ďalej. Tá prvá fáza, ak by ste sa už teda rozhodli, a ja, treba povedať, že naozaj ono to síce je ľahké, ale budú vás čakať nejaké prekážky, ktoré, s ktorými nevyhnutne prídete do styku, takže je dobré držať to svoje očakávanie trošku na úzde a nenechať sa zaslepiť tými výslednými sumami tých tisíc a niekoľko viac dolárov na konci mesiaca, ktoré na tom Amazone môžete zarobiť, pretože to nemusí byť, nemusí to byť pravidlo. To neznamená, že, že kto, ktokoľvek, kto vstúpi do podnikania na Amazone, tak prázka. Hneď prvý deň má 20 predajov a na tých 20 predajov získa 200 dolárov krát 30 dní do mesiaca je 6000. Ha, ha, smejeme sa. Áno, môže to tak byť, ale povedzme si, že väčšina z nás sú úplne obyčajní, normálni ľudia, ktorí sa pohybujú na tom internete a není sme nejak geniálni, nejak nám to ide s tým počítačom, rozumieme, rozumieme tomu, no a podľa toho potom môžu vyzerať aj tie, aj tie príjmy. Ale zase hovorím to neznamená, že, že tie príjmy. Uh, tie zisky tam nie sú možné. Áno, možné sú, ale nie je to jednoduché. Poďme teda ďalej, povedali sme si, o čom teda to podnikanie veľmi zjednodušenie je a teraz ten, ten proces, ako sa k tomu dopracovať, ten je tiež v podstate jednoduchý. Prvý krok, chcete hrať na istotu. Nechcete ísť do predaja produktu, o ktorom viete, že sa nebude predávať. A to je práve taký problém, že, že ako zistiť, že čo sa vlastne predáva. Aj keď idete do kníh tak oni vám tam nepovedia, viete, čo táto knižka nám ide najlepšie, to vedia možno nákladatelia, alebo idete do Teska a spýtate sa, čo vám ide najlepšie. No tak to neviete, pretože to sú údaje, ktoré veľmi ľahko a veľmi rýchlo a veľmi rada by použila konkurencia. Lebo vie, že keď toto ide, tento produkt A, no tak aj my začneme vyrábať produkt A, lebo predáva sa na mieste A, no tak budeme ho predávať na mieste B a tam sa určite bude predávať. Na Amazon má tú obrovskú výhodu, že vám umožňuje že vám umožňuje presne zistiť, čo sa predáva dobre pomocou tzv. bestseller rankingu. Je to také číselko na spodu každej stránky, každého produktu, ktoré vám hovorí o tom, ako dobre sa ten produkt predáva. Čím je nižšie, no tak tým sa ten produkt predáva lepšie a lepšie. Prvý krok je teda vyberáte produkt, ktorý a ja to teraz veľmi zjednodušujem, keby ste chceli viac informácií, tak si kliknite na tento link tu na dole a stiahnite si e-book, kde sa o tom môžete dozvedieť viacej. Takže vyberáte produkt podľa toho, aký sa predáva a teda idete kvázi na istotu s tým, že viete plus mínus, že tento produkt, keď si vyberiete, tak sa bude predávať. Máte produkt. OK, druhý krok je výber dodávateľa. Najčastejšie a najľahšie je, že sa ten dodávateľ vyberá v Číne na stránke Alibaba alebo Aliexpress, čo je v podstate taký čínsky Amazon. Ale keďže žijeme v globálnej ekonomike, tak ľudne môžete vyberať kdekoľvek. No a tretí krok je vytvorenie listingu, to znamená popisku produktu, obrázkov, kľúčových slov a tak ďalej. No a štvrtý posledný krok je poslanie e, toho produktu do Amazonu. Takže teraz som to veľmi, veľmi zjednodušil. Vidíte, že tieto kroky naozaj nevyžadujú žiadnu raketovú vedu. Ich základné pochopenie je celkom jednoduché a celkom jasné. Tie detaily, tie nuansy samozrejme môžu byť trošku komplikovanejšie. Ja to teda priznám, že s vytváraním listingu som sa hral asi 4 dní a bolo to teda akože potil som krv pri tom. No ale nakoniec som to nejak zvládol a teraz už je to taká rutinka pre mňa, takže vytváram nový listing, poznám ten proces a tak ďalej. Takže máte pred sebou tieto informácie, prečo je Amazon zaujímavý, aké sú tie základné kroky, podľa, podľa ktorých všetci tí internetoví podnikania, podnikatelia predávajúci na Amazone postupujú. Vidíte, naozaj nie je to veľmi, veľmi ťažké, veľmi jednoduché, ale to ešte neznamená, že naozaj keď všetky tieto zložky toho internetového podnikania alebo podnikania na Amazone s fyzickými produktami dáte dohromady, tak vás nevyhnutne povedú k tomu, že na konci budete mať účet hej, alebo teda budete mať tie peniažky v takej naozaj veľmi zaujímavej miere. No, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, doplnenie, asi som nepovedal úplne všetko, máme na to obmedzený čas, tak kľudne dávate nejaké komentáre. No a keby ste sa predsa len rozhodli, že do toho podnikania pôjdete na Amazone, tak si nezabudnite pozrieť aj moje ďalšie video, kde hovorím o rizikách, pretože nie je všetko zlato, čo sa bliští. Držím vám palca, majte sa.